Vážení televízni diváci, počuli ste už o tom, že v Jakubovanoch straší? Na Jakubovanskej priehrade sa v posledných dňoch objavuje príšera. A čo si o tom myslí starostka obce? Dobrý deň. Takže plávala som pod vodou, otvorím oči a tam také oči. Vynorím sa, pozerám, nič. Ponorím sa, vynorím sa, ponorím sa, vynorím sa, ponorím sa a nemám kyslík. A čo na to hovoria lekári? Lekári hovoria, že to bolo nedostatkom kyslíku. Ja hovorím, že to bolo zlobom. Takže počuli ste, to je pravda. Na názor sme sa opýtali aj náhodných okoloidúcich. Čo si o tom myslia oni? Dobrý deň, môžem sa vás opýtať na príšeru, ktorá sa objavuje na vašej priehrade? Dobrý deň, môžete. Akurát túto nedeľu sme s manželom boli prejsť na priehrade a boli sme si zaplávať. A zrazu sa medzi nami niečo objavilo a bolo to strašidelné. Už na tú priehradu nikdy nepôjdeme. Takže počuli ste sami. Tá priehrada je strašidelná. Nikdy tam na ňu už viac nechoďte. Na ulici sme stretli aj zahraničného turistu. Čo si o tom myslí on? Buongiorno, quando ho incontrato il mostro stavo andando a farmi una nuotatina e tutto d'un tratto ho visto un mostro che stava... To je po nemecky, keby ste nerozumeli ináč, hej? Io non sono tedesco, io sono italiano. Comunque continuiamo. Ho visto un mostro che stava emergendo dall'acqua e aveva degli occhi grandissimi. E io mi sono spaventato moltissimo e per questo sto parlando con voi. Tak teda sa na to pozrime z iného uhla pohľadu. Dobrý deň. Takže ja som ísť práve plávať ku Jakubovanská priehrada a zrazu z vody vychádzať veľké monštrum a ja veľmi zľaknúť a preto ja utekať. No, teraz som mu veľmi nerozumel, ale táto téma je rozhodne zaujímavá a preto sa ideme presunúť na miesto činu. Ahoj, nachádzame sa na inkriminovanom mieste. Som tu spolu so skupinou ničiteľov mýtov z Skupimu, ktorí sa dnes prišli pozrieť na miestnu legendu. Shaggy, čo je Scooby? Si debil, ty si debil, ty si debil, ty si debil, počkaj. Myslíte si, že sa dnes zjaví, alebo som sa do tej zimy opäť trepal zbytočne? Tak neviem, mám nič sľúbiť, ale tak aspoň ste sa zbavili svojej spoluredaktorky. Aha, ona si tam opäť v štúdiu sedí a ja tu opäť neviem, čo tu Počuli ste to, toč to. Máš to? Tu je nasratý Miko! Však ty počkaj v štúdiu. Takže po 5 hodinách sa nám podarilo utiecť od toho monštra, vezieme sa na ceste domov, Scooby si pekne spinká. A čo je? Čo sa deje? Pozri tam. A už nás má. Mami, oci, mal som vás rád.